Dnes sme sa tu zišli na spomienkovom stretnutí pri príležitosti 80. výročia oslobodenia nášho mesta Liptovský Hrádok. V tento deň si pripomíname obete statočných vojakov, ktorí s odvahou, odhodlaním a úženatosťou bojovali proti brutálnemu a nemilosrdnému nepriateľovi. Vzdávame hold aj tým, ktorí priniesli najväčšiu obetu, ktorí položili svoje životy za našu slobodu. Sme hrdí aj na partizánov, odbojárov a civilistov, ktorí sa postavili fašizmu a nenechali sa zatlačiť útlakom. Nesmieme zabudnúť na zverstvá, ktoré pripravil nacistický režim, na genocídu miliónov ľudí počas holokaustu, na ďalšie milióny obetí, ktoré boli zničené fašistickým režimom. Je našou úlohou zabezpečiť, aby takéto ohavné zločiny už nikdy neboli zopakované. Postaviť sa proti nenávisti, intolerancii a diskriminácii v akejkoľvek forme. Dnes, keď si pripomíname deň oslobodenia nášho mesta, pamätajme aj na to, že mier a sloboda sú veľmi krehké a preto je potrebné pracovať na ich neustálom udržiavaní a posilňovaní. Uctíme si v našich srdciach pamiatku tých, ktorí položili za našu slobodu životy. Česť ich pamiatke. Výročie oslobodenia nášho mesta je významným sviatkom. Pripomínali sme si ho v minulosti, pripomíname si ho i v súčasnosti. Spolu s vami, ktorí ste dnes prišli sem, spolu s našimi hostiami a predstaviteľmi mesta. A presne tak, ako aj po minulé roky, dáme teraz priestor ich príhovorom, ktorými sa vrátime do roku 1945 i do jeho odkazu pre tieto dni. Ako prvý s nám prihovorí prezident Únie vojnových veteránov Slovenskej republiky, plukovník vo výslužbe inžinier Pavel Marko, po ňom zástupca oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov inžinier Juraj Veselý a posledné slovo bude patriť zástupcovi primátora mesta Liptovský Hrádok Pavlovi Košíkovi. 29 219. To je číslo, do ktorého sa dneska ako do slobodného a mierového rána prebudil Liptovský Hrádok. Áno, už toľko dní odtedy uplynulo. A myslím si, že si to netreba pripomínať len dnes, pretože dnes je tento sviatok. Treba si to pripomínať, keď nie každý deň, tak aspoň vtedy, keď vidíme nejaké snahy o dehonestovanie toho odkazu, o zabúdanie na tento odkaz. Pretože chceme, aby tých slobodných a mierových rán boli ešte ďalšie tisíce. Dovolte mi prihovoriť sa vám v mene oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Stretávame sa pri pamätníku víťazstva nad temnotou, víťazstva nad fašizmom. Po 80. rokoch už nastal čas, kedy nás opúšťajú poslední priami účastníci a pamätníci národno-oslobodzacieho boja. Odteraz sa tu už budeme stretávať bez nich, aby sme ich odkaz nielen uchovali, ale aj odovzdávali ďalším generáciám. Som veľmi rád, že tu máme toľko mladých ľudí. Mladých ľudí, ktorí začnú po nás preberať vedenie a riadenie našej ďalšej budúcnosti. Bude len na nich, aby tento odkaz prebrali aj do ďalších budúcich dní. Nech naša účasť na dnešných oslavách 80. výročia oslobodenia mesta Liptovský Hrádok je prejavom úcty našim osloboditeľom. Vieme, kto to bol, vieme, koho pamiatku si
uctievame a komu ďakujeme. Vážne dámy, vážni páni, vážni hostia. V dnešnom programe, ktorým ďakujeme za 80 slobodných rokov, pod vedením svojich pedagógov účinkovali žiaci obidvoch základných umeleckých škôl mesta, študenti stredných škôl a súkromného tanečného konzervatória. Programom a žiakov študentov nášho mesta sme chceli poďakovať bez slov, tancom a hudbou, výrazovými prostriedkami, ktoré slova nepotrebujú a napriek tomu vedia spájať, vedia prehovoriť do duše. Mŕtvi to už nepočujú a živí snáď ocenia pokojné roky, ktoré píšu už 80-ročnú históriu. Obete vojny nech sú mementom pre všetkých. Radosť a úsmevy nech nás, mladých ľudí, nabádajú k mieru. Po programe našich mladých adeptov umenia, žiakov a študentov rádočných škôl sa vám predstaví vojenská hudba Banská Bystrica, ktorá patrí medzi významné profesionálne hudobné telesá na Slovensku. Vystúpenie vojenskej hudby Banská Bystrica bude zároveň dôstojnou bodkou s našim programom, ktorý sme venovali 80. výročiu oslobodenia nášho mesta.